Čaute futbalisti, futbalistky, ja som Tomáš a vítam vás pri McDonald's Cup tréningoch na doma. So mnou je tu futbalista Bonny. Čau Bonny. Čau, čaute. V prvom tréningu sa zameráme na rozcvičenie celého tela, svalov a šľach. Poďme na to. Poďme. Bežecká abeceda je súbor cvičení zameraných na správnu techniku. Pekne nás rozhýbe, pripraví naše telo na nasledujúce športové cviky a zlepšuje našu bežeckú techniku. Vďaka tomu budeme behať správne a nebudeme zbytočne zaťažovať kĺby a chrbticu. Pri jednotlivých cvičeniach sú dôležité správne pohyby rúk a nôh. Atletické rozcvičenie je dôležitou súčasťou každého tréningu. Hlavnou úlohou atletického rozcvičenia je pripraviť telo hráča, hráčky na športovú aktivitu a tréning. A prečo je dôležité sa dobre rozcvičiť? Zvýši sa nám telesná teplota a zahreje svalstvo. Vďaka tomu sa zvýši pružnosť svalov a kĺbov a zníži sa tak riziko natiahnutia svalu. Rozprúdi sa nám krv po celom tele. Dosiahneme tak lepší športový výkon. A zabránime tiež viacerým zraneniam. Jednoducho zníži sa riziko zranenia. A nezabúdajme, každé cvičenie je potrebné zopakovať 3 až 4 krát. Bonny, ďakujem, zvládol si to veľmi dobre. A vy nezabúdajte pred každým tréningom rozcvičku a na konci záverečný stretching. Ak tu pokračujete s nami na McDonald's Cupe, tuto máte link, pozrite si všetky videá a makajte s nami. Čaute.